Ja nadviažem na ten posledný slajd. Nie, že by som ho spochybňoval, ale neviem, či poviem presne ten bonmot, ale tuším, štatistika je presný sumár nepresných čísel, tak sa to hovorí. To, že novelizácia bola účinná od 1.6.2013, to neznamená, že vtedy tam bol nejaký skok a že do toho dátumu nejak všetko fungovalo a od toho dátumu nejak ináč. Pretože existujú aj nejaké prechodné ustanovenia v zákone a v princípe súťaže dobehli v tej úprave, ako začali. Musím povedať, aj keď to nie je na chválenie, ale my máme na úrade ešte súťaže z roku 2011, takže naozaj ten dobeh je niekedy dlhší. Pravda ale je, že napríklad konanie o námietkach, ktoré malo určite vplyv na zrýchlenie procesu, začalo platiť bez tých prechodných ustanovení, čiže od 1. júla v podstate bezvýnimočne sa už o námietkach konalo podľa novej právnej úpravy. Aj keď nám to spôsobilo teda samozrejme neskutočné množstvo problémov, ktoré sme ale prekonali výkladom. Dostal som názov prednášky, teda v programe máte, že ako sa obstaráva informatizácia. Možno by stačilo povedať, že ťažko a zbytok by som nechal na diskusiu. Samozrejme informatizácia, alebo teda všeobecne IT, produkty, software, hardware sa obstaráva v súčasnej dobe veľmi ťažko a veľmi komplikovane, ale to je naozaj skôr na povolanejších, že prečo to tak je, lebo naozaj obstarávanie, verejné obstarávanie len málo časťou samotných procesov. Ja som si pripravil v podstate také 3 jednoduché okruhy. Budem čo najstručnejší, lebo na to som bol upozorňovaný, že teda mám byť veľmi rýchly. Prvým okruhom sú vlastne posledné zmeny, ktoré boli v našom zákone urobené. Sú to vlastne zmeny v roku 2013 a 2014, kde jedna bola naozaj veľká, zásadná zmena, 2 boli také menšie a jedna bola taká úplne maličká, taká skôr technická. Čo sa týka tých veľkých zmien, aké boli ciele, to myslím, to sú asi pri každej novele rovnaké ciele, čiže efektívne vynakladanie verejných zdrojov, posilnenie hospodárskej súťaže, ochrana poctivých dodávateľov a flexibilita a aktívna otvorenosť procesov verejného obstarávania. Dôležitejšie okrem teda tých cieľov sú tie samotné zmeny. Prvá základná zmena, aby som povedal taká dosť revolučná, bolo zavedenie inštitútu čestného vyhlásenia. To znamená, že zjednodušene povedané, pri obstarávaní ako uchádzač nemusíte prísť nejakou kopou dokumentov, kde preukazujete to, že ste spôsobili a zúčastniť sa toho verejného obstarávania, ale stačí vám v podstate jednoduchý úkon, že čestne vyhlásite, že všetko spĺňate. A to, že či to naozaj reálne spĺňate, sa skúma až u víťaza. To znamená, že nie 50 subjektov musí doniesť každý po 5 kg dokumentácia, ale iba ten jeden konkrétny víťaz. A tých 49, ktorí nevyhrajú, nemusia priniesť nič. Samozrejme, tento princíp sa nedá aplikovať úplne bezvýhradne, aj keď teda podľa zákona by to tak možno skoro úplne malo byť, ale my sme pri našom výklade, tento človek ma včera 1,5 hodinu mučil, takže už som zvyknutý. Jednoducho, čo spravíte v prípade, že niekto čestne vyhlási, že postavil 10-poschodovú budovu a vy uvidíte z vášho okna a vidíte, že iba 5-poschodová. Máte to akceptovať bezvýhradne? Asi nie. Takže úrad zaujal k tomu všeobecné stanovisko, že naozaj, keď je odôvodnená pochybnosť o tom, či to čestné vyhlásenie nie je pravdivé alebo jednoducho nespĺňa tú požadovanú kvalitu, tak môže požiadať uchádzača o vysvetlenie. Ďalšie veci, to asi skôr v diskusii, profil na elektronickom úložisku, súvisí to aj s tým, čo hovoril pán Ivan Tišin, to znamená, naozaj zvýšila sa transparentnosť súťaží, v podstate dostanete sa ako aj bežný občan, alebo hocikto v podstate všetkým údajom o konkrétnych verejných obstarávaniach. Systém referencií kvality a ratingu dodávateľov, všetci vidia iba úplne ten posledný negatívny dôsledok a zákaz účasti, ale pre jednotlivých dodávateľov, ale ja si myslím, že postupne sa nám podarí vytvoriť systém, kde budeme vedieť, ktorí dodávateľia sú kvalitní, ktorí sú nekvalitní, ktorí plnia svoje záväzky na čas, ktorí nie. A jednoducho naozaj tí úplne nepoctiví
budú postupne povyškrtávaní zo zoznamu a nebudú sa môcť zúčastňovať verejného obstarávania. Niektoré veci preskočím. Zavedenie centrálneho obstarávania pre bežné tovary, služby a práce. Vidím, že kolegyňa z ministerstva vnútra sa na mňa úprimne pozerá, čo poviem. Novelou zákona sa zaviedla centrálna obstarávacia organizácia pre bežné tovary, služby a práce ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Zaviedol sa aj nový pojem bežná dostupnosť na trhu, nejakým spôsobom sa zadefinoval. Čiže v podstate od 1. júla ministerstvo vnútra obstaráva pre určitú skupinu verejných obstarávateľov, jednoduchšie pre Slovenskú republiku, aj orgány, ktoré ju zastupujú, obstaráva bežne dostupné práce, tovary a služby, s tým, že ja pokiaľ viem, niekoľko obstarávaní už prebehlo vcelku úspešne a malo by to všeobecne viesť tomu, aby si nie každá organizácia robila samostatné obstarávanie, dlhé, komplikované a tak ďalej, ale jednoducho prostredníctvom nejakého systému objednávok alebo niečo podobného si prostredníctvom ministerstva vnútra zabezpečovali kancelársky papier a podobne. Akreditácia a certifikácia je takisto novinka v našom zákone. Tým, že sa zrušili odborne spôsobilé osoby, boli nahradené systémom certifikácie a akreditácie. Musím teda povedať, že ten systém nie je v súčasnosti dokonalý a budeme ho musieť novelizovať, pretože je skôr taký formálny. A v podstate každý, kto požiada o certifikáciu a splní tie formálne podmienky, tak ju dostane a neskôr sa akredituje. Takže budeme sa snažiť pri novom zákone nájsť nejaký materiálny, hlbší zmysel certifikácia a akreditácie. To znamená, že aby prípravu súťaží alebo vôbec verejné obstarávanie nevykonával hocikdo, ale iba osoba, ktorá spĺňa nejaké kvalitatívne kritériá. No, ďalšie zmeny, ktoré sa týkajú priamo úradu, veľmi zásadne sa zmenili revízne postupy, najmä teda konanie o námietkách, a naozaj principiálne zaviedla sa zásada kontradiktornosti konania, to znamená, že úrad je ako keby rozhodcom medzi dvomi spornými stranami, to znamená medzi kontrolovaným a uchádzačom. Myslím si, že nám to zrýchlilo proces verejného obstarávania, aj keď samozrejme má to určité muchy, najmä voči fondom, pretože úrad nedohľadáva nejaké ďalšie chyby, ktoré eventuálne mohli byť v súťažiach a sústredí sa len na tú samotnú námietku. Môže sa teda tým pádom stať, že v súťaži je aj nejaká ďalšia chyba alebo nezrovnalosť alebo porušenie zákona, ktoré my neobjavíme, pretože to ani neskúmame, a potom neskôr pri financovaní alebo certifikovaní sa takáto chyba objaví a je jednoducho problém. Ďalšia zásada, ktorá sa zaviedla, bola tzv. Koncentračná zásada, to znamená, že úrad nerozhoduje v jednotlivých štádiách, v jednotlivých námietkách, rozhoduje vlastne iba v dvoch kolách, dvomi rozhodnutiami. Znamená to asi toľko, že keď dáte námietku, tak tá námietka nemá odkladný účinok na konanie kontrolovaného, čiže on ďalej obstaráva, ďalej postupuje a o tej námietke sa potom naraz v jednom balíku rozhodne spolu so všetkými ostatnými námietkami. Tu hrozila obava, a ja sám som ho mal a našťastie nebola oprávnená, že úrad bude rušiť množstvo súťaží, ak sa teda ukázalo, že chyba bola už úplne na začiatku, vy to už neviete opraviť, ale našťastie naozaj tie obavy boli prehnané a úrad v poslednom období, alebo za posledný rok zrušil relatívne málo súťaží, pokiaľ si dobre pamätám, niečo okolo 20 až 30, čiže nie je to až tak veľa. Okrem toho bola vytvorená rada úradu, ktorá slúži pri námietkach ako druhostupňový orgán, kde teda môžete dať odvolanie a 9-členná rada o tom rozhoduje. Ďalšia vec, ktorá bola zavedená ešte tou tzv. Malou novelou z februára minulého roku, bolo zavedenie ex ante kontroly na projekty financované z prostriedkov Európskej únie, čo je podľa mňa perfektný inštitút, ale bohužiaľ relatívne málo využívaný samotnými obstarávateľmi. Znamená to asi toľko, že ak ste verejný obstarávateľ a máte projekt, ktorý je aspoň čiastočne financovaný z fondov, môžete úrad požiadať o vykonanie ex ante kontroly, čiže ešte pred vyhlásením verejného obstarávania.
úrad je do 30 dní povinný vám takúto kontrolu vykonať. Kontrolujú sa v princípe iba tie úplne základné dokumenty, tie úvodné oznámenie, súťažné podklady a to, ako ste vypočítali predpokladanú hodnotu zákazky, ale aj tak je to, myslím si, že vítaná pomoc a pri tom množstve auditných zistení, pokiaľ sa dobre pamätám, niečo okolo 50% auditných zistení sa týka ešte týchto prvých dokumentov, tak podarí sa to takýmto spôsobom odstrániť. Čo sa týka problémov, ja už som niečo spomínal, samozrejme tá novela, hlavne tá novela od 1. júla bola rozsiahla a priniesla zásadné zmeny. Niektoré veci sa ukázali v praxi ako komplikované, takže budeme sa ich snažiť tie problémy odstrániť, ale nie je to nič také, čo by nejak malo zásadný vplyv na konanie úradu, ale jednoducho sú to nejaké výzvy, ktoré sa budeme snažiť pretaviť do nového zákona. No, v novom programovom období v roku 2014-2020 by mal byť úrad pre verejné obstarávanie silnejšie zapojený do kontroly eurofondových zákaziek alebo eurofondových súťaží. V podstate niečo vyše roka sa kreuje systém, akým spôsobom, ako má byť úrad zapojený do kontroly súťaží, ktoré sú financované z európskych zdrojov. Samozrejme, tým vývojom sme prešli cez rôzne štádia a rôzne v podstate možnosti zapojenia úva. Prvá možnosť, ktorá je veľmi pravdepodobná, bude zvýšenie počtu alebo zvýšenie využívania ex ante kontrol, kde teda návrh centrálneho koordinačného orgánu je taký, aby úrad pri všetkých nadlimitných zákazkách, ktoré sú financované z fondov, robil ex ante kontrolu, čo by pre nás znamenalo asi 45 alebo 50 kontrol mesačne. Ale nevadí, nejak to zvládneme. Druhá možnosť je ex post kontroly, kde teda by sme po skončení verejného obstarávania, aspoň takýto ideový zámer, robili kontrolu správnosti verejného obstarávania, ale nie každé obstarávanie by sme mali kontrolovať, pretože by sme to samozrejme nestíhali. Vytvára sa riziková analýza, kde každý projekt, každá súťaž bude mať nejaký sumár rizikových bodov podľa veľkosti zákazky, podľa počtu uchádzačov, podľa postupu, aký sa zvolil, podľa jednoducho rôznych kritérií a ak ten počet rizikových bodov bude väčší ako, tuším, 15, tak sa musí vykonať kontrola na úrade pre verejné obstarávanie. Ak je menší ako, tuším, 10, tak sa vôbec nesmie. To znamená, že naozaj veci, ktoré sú jednoduché, ktoré nie sú rizikové, úrad nebude kontrolovať, aby jednoducho sme boli odmrenení od takýchto málo problémových vecí. Ďalšou výzvou je zjednotiť metodiku na úrovni centrálneho koordinačného orgánu, jednotlivých riadiacich orgánov a úradu pre verejné obstarávanie. Snažíme sa naozaj za ten posledný rok čo najviac komunikovať a myslím, že sa to darí a v novom programovom období by sa mala táto spolupráca aj inštitucionalizovať cez nejaký, ja už som zabudol, jak sa to volalo, ale nejaký monitorovací výbor alebo niečo podobné. Tu pán Molnár nám slúbil, že v novom programovom období budeme prijímateľom aj technickej pomoci, čo nás veľmi teší. My už aj v súčasnosti sme podpísali zmluvu, tak slúbil, no tak môžem to aj verejne povedať, aby som mal svedkov. Už aj v súčasnosti... Nech to povie teraz a nahlas. Dobre. On to povie v diskusii. Povie to neskôr. Čiže budeme zrejme vytvárať, alebo budeme špeciálne určovať ľudí na čisto kontrolu fondových zákaziek. Jednoducho majú väčšiu prioritu, či sa to niekomu páči, alebo nie. Ďalšia vec, to už som teraz spomínal, čiže budeme sa snažiť tých ľudí školiť, aby sa zjednotila metodika, aby sa aj riadiace orgány a úvo postupovali rovnako. Mám už skončiť? OK. Ste mali. Dobre, takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť.